8. halový titul majstra Slovenska v 7 boji si vybojoval v nedeľu 6. marca 2016 Andrej Bician. Na tróne tak vystriedal Branislava Púváka, ktorý po úvodnom dni figuroval až na 6. mieste a pred záverečnou tisíckou už vedel, že nesiahne ani na medailu, a tak na ňu ani nenastúpil. Po prvom dni bol ale na čele Ondrej Lendel zo Slávie UK Bratislava. Andrej Bician, tímový kolega, však strácal iba 35 bodov a v nedeľu boli v programe práve jeho silné disciplíny. Prekážky a skok o žrdi jasne ovládol a záverečný beh už iba kontroloval. Striebro získa Lendel, bronz ďalší slávista Matej Halaj. Také podobne ako každý rok, že môžem si dovoliť teda tú poslednú disciplínu trošku odflaknúť, ale s tým, že tento rok bol taký celý, aký bol, aj z hľadiska prípravy, tak to bolo o mnoho náročnejšie, lebo tá úroveň výkonnostná klesla dosť. S ktorou disciplínou si bol tak najviac spokojný, s ktorými možno tak menej, tými tvojimi? Najviac gula, 13.85, tam som sa v podstate približil k osobnému rekordu a všetko ostatné boli veľmi podpriemerné výkony aj na moje úroveň. Kedy si vedel, že už to máš asi vo vrecku, ktorá disciplína bola tá, kde si sa už vedel, že si sa utrhol? Prekážky som vedel, že už mám aj žrťka, ak ju nepokazím, že už to môžem si vyklusať.